žil v Parkáne, to je dnešné Štúrovo, a vlastne to bolo tak, že môj starý otec bol predseda židovskej obce tam, malá obec 500 ľudí, zahynulo 333 ľudí. A tí, čo sa zachránili, boli hlavne tí, čo boli nasadení do tých pracovných táborov maďarských, tak tí sa skôr niektorí vrátili. Alebo tí, čo utiekli do Budapešte, tam sa schovávali a podobne. Tak predovšetkým, nadväzujem na to, čo teraz práve povedal Gerta. Ja som so starým otcom chodil na schôdze židovskej obce. Môj otec bol tajomníkom a môj starý otec bol predsedom. Nebola jediná inštrukcia o židovského väzenia v Budapešti. O čo ide? Inštrukcia bola jediná. Len žiadna panika. Len žiadna panika. A myslím, že tá inštrukcia mala byť presne opačná, čo najväčšia panika. Neišlo len o to, že tých ľudí odviezli a tí skutočne nevedeli, kde idú a prečo. A nemali ani možnosť nič urobiť, lebo povedzme, čo môže naplánovať židovská obec Parkánu, keď nemá spojenie ani s židovskou obcov, povedzme, Nových Zámkoch, alebo Ostrihom, alebo voľa kde. Mali ľudia potrebujú vedenie, aby mohli čo urobiť. Každá akcia vyžaduje organizáciu, taktiku, peniaze. Musí sa to urobiť viac menej profesionálne, aby z toho niečo bolo. Nič takého nebolo. 19. marca Nemci obsadili Maďarsko. Za rekordnú dobu 7 týždňov išiel prvý transport okolo 15. mája a za 7 ďalších týždňov vyviezli a zabili 440 000 ľudí. No to je absurdné množstvo zabitých ľudí. Neviem, či som to číslo možno som urobil. Koľko že bolo ich? Len cez Košice išlo 137 transportov zo 401 000 a ostatní išli cez Považie alebo smerom na Kúčho priehu. Išlo mi to celkové číslo, lebo teraz si to neviem presne. No, a tá vec mala určité riešenie. Stačilo, keby sa tí ľudia rozbehli a nemohli ich pochytať. Nebolo možné fyzicky pochytať toľko ľudí. To by malo dvojaký evidentný dôsledok. Poprvé, nebolo ich možno vyviesť, tak bolo by zabili stovky ľudí alebo tisíce ľudí a ne 100 000 ľudí týmto spôsobom. Druhá vec bola tá, že bolo možno bombardovať tie cesty, ktorými vozili tých ľudí. To boli len 2 železnice, ako doktor Lang tu povedal. Buď teraz cez Kisucu, alebo cez okolo Košíc, a to sú tie na sever juh vedúce trate, ktoré sa dali vyradiť. Američania v dobe, ja som bol pri tom, lietali do južného Slieska, aby bombardovali tú ekonomickú základňu, ktorá bola veľmi pre Nemecko dôležitá. Tá bola na východe a zo západu tam nedosahovali tie bombardéry, ale z južnej Itálie áno. Leteli cez Maďarsko, shodili bomby, vrátili sa spátky. Vždy, keď bolo dobré počasie, lietali. A ja sa pamätám, v Birkenau, to bola ľudová slávnosť. Nemci sa báli a my sme chodili, kričali, mávali a podobne. Nám bolo jedno, či na nás spadne nejaká bomba. Je to lepšie, keď spadne bomba, než keď nás začnú do toho plynu. Tie plynové komory a tie krematória bolo možno leteckým spôsobom zničiť. Tie letecké mapy, ktoré mali spojenci v dispozícii, boli lepšie urobené, než to, čo ja mám doma tiež, a v knihách sa to kopíruje, to je Baustelle SS, robili tie plány, tak tie letecké snímky vyzerajú lepšie, než SS-áci namalovali, ako to má vyberať. Pri druhej príležitosti v hlavnom tábore bombardovanie, utekáme, to som už mal tuberkulózu, nevedel som o tom a nestačil som a jeden SS-ák nás hnal, on sedel na bicykli
A my sme museli bežať. A ja som nemohol tak dvajam, ako vo filmoch sa to tak ukazuje. Podpírali a tak som nejakú dobehol cez tú bránu. Tam už som sa položil. A toto bolo všetko preto, že vlastne sa neurobili nič proti tomu. Nič. A tá celá mašinéria nemecká, dokonale naplánovaná. Ten Eichmann a tých 200 SS-ákov v Budapešti, a nie som si istý, či tí nerobili len vedľajšie služby. Kto sedel tam v tých vlakoch, to boli od hranice, vždy to boli SS-ácké komando, malé. Podľa môjho odhodu bolo tak s jedným transportom, tam bolo 2500 ľudí okolo, viac menej. Myslím, že nebolo viac než 15 SS-ákov. A stačilo urobiť takú prípravu, že rozdelím tam 20 automatov, nikto sa nepozeral na nikoho, mladší ľudia mohli vliesť do toho a vypilovať sobie, vyviesť a boli by postrielali kde nakysú si tých ľudí a rozbiehli. Môj starý otec bol vojak z prvej svetovej války, ale tak nebol to dôstojník, alebo nejaký generál, ale také malé taktické veci on vedel. On hovorí, veď tých by odrovnalo 10 ľudí, keby sa na nich vrhli. Oni robili stereotypne tú celú operáciu, mali to naučené, nerobili to po prvé, po NT. Povedzme, bránu toho vagónu, toho dobyčáku, bolo treba zvlášť otvoriť pre kýbl, ktorý bol prevodu, zavrieť a iný Nemec prišiel s iným väzňom, prevíkali iný kýbel. To znamená, stereotypne každý krok bol presne i tá sekvencia nacvičená a stačilo malý zásah, aby to narušil ten automatizmus a bolo možno, aby aj ešte transporty sa rozbiehli. Tí ľudia, keby sa rozbiehli po maďarskom vidieku, tak ich nikto nepochytá. A ten strategický dôsledek je toho, že vlastne Maďarsko, obsadené Nemeckom, to bolo zázemie, to bol hinterland tých Nemcov, ktorí už boli na Karpátoch. A keby tam tí Židia infiltrovali tamto celé Maďarsko, išlo 500 000 ľudí, tak tá vojna Nemcov s Rusmi na tom území, ktoré bolo tak dôležité, veď Maďarsko, obsadenie Maďarska a dobitie Budapešti vlastne otvorilo cestu na Viedeň a na Bavorsko, na to Dunajské údolie, čo bola bašta Hitlera, Alpy, alpská pevnosť a toto všetko. Takže keby to neboli takto, keby sa zachovali tak, ako ten Rudolf a ten Wetzler mysleli, tak to mohlo viesť aj k obratu v priebehu války. To by mohlo mať strategický význam. To nebolo docenené, nič sa neurobilo. Ani jedna z tých možností sa nevyužila. Zahynuli ľudia a tí dvaja hrdinovia, ktorí riskovali, urobili to a vlastne tí, čo nič neriskovali, tí neurobili nič. Tá pravdepodobnosť toho, že zahynú, bola, ja neviem, 10 000, alebo ja som sám bol, ale nebol som priamo privedomý, už som bol tak zlý. Jednoho ešte vešali niekedy, kto chce utiesť, ešte v decembri. Bola, kto chce utiesť. Skrátka, tá pravdepodobnosť, že prežijú tí ľudia, keď utečú, bola ešte oveľa menšia, než keď tam dostanú. Takže je to hrdinský skutok a váha toho skutku není uznaná dostatočným spôsobom. A to aj preto, že vlastne nebolo tej výhody využito a po druhých toho, že ani bohužiaľ ani Izraeli tí Židia nechápu, tí autority tiež nechápu dobre, že vlastne nie vždy je dôležité mať ručný granát v ruke s automatom a hodiť to a zabiť 2 Nemcov. Takéto manévry dôležité, ako že tí dvaja utečú a že na to nadväzuje tá celá organizácia podzemná a že vlastne sa môžu zachrániť 100 000 ľudí,
tomu sa prikladá nie príliš veľký význam. Tí ľudia, ktorí boli hrdinmi v tom tábore, lebo nestrieľali, tak ako keby vlastne neboli nič dobré urobili. Veď hlavná vec bola tá, zachrániť, aby sa nesplnil nemecký plán, ktorý spočíval v tom, tých ľudí zachrániť, spočíval v tom, aby nemohli zavraždiť tých ľudí. A každý, kto zachránil nejakého človeka, alebo 10 ľudí, určite počet ľudí v lágru, urobil oveľa dôležitejší skutok ako ten, keď sa to vôbec dá srovnať, ako ten, kto zabil nejakého jedného SS-áka, ktorého okamžite nahradili 3 SS-áci. Tak ja nechcem vás dlho zdržiavať, ale myslím, že to hrdinstvo tých dvoch ľudí by sa malo aspoň po tak dlhej dobe 70 rokov uznať. Tí ľudia boli nielen hrdinovia pre židovský národ, ale aj pre slovenský národ. Keď je voladno Slovákom a ešte Židom, to neznamená, že je Slovákom len na 50%. Lebo sa to neščíta týmto lineárnym spôsobom. Tá aritmetika, ktorá je podkladom toho, je nelineárna. Môže byť úplným Slovákom a ešte Židom. A tiež naopak. Takže myslím, že Rudo i Wetzler boli slovenskí národní hrdinovia. A nehovorím o tom, že Rudolf sa potom dal k partizánom a ešte do konca války tam bojoval s partizánmi. Takže to je ešte ďalšia vec, ktorú ja myslím, že treba zmieniť tu. Ďakujem. Ďakujem. Ja myslím, že teď je čas na vaše dotazy, takže poprosím, představte se a položte otázku a asi vám necháme kolovat mikrofon, abychom vás dobře slyšeli.